Kto sa viac rozťahuje v posteli? Kto viac rozhadzuje? Však finančne, že kto sa viac rozhadzuje? Aj, to bolo jasné. Kto býva dlhšie na záchode? Máte tanečný krok, ktorým by ste zbalili toho druhého? Mám. Môžeš ukázať? Nie som rozcvičená. Ja si to predstavujem tak, aj keď vôbec neviem, o čom je reč, ja sa predstavujem tak, že ty len stojíš a zrazu proste spadneš ako na šnúru. Je to presne to. Hej, ja ešte vyskočím a otočím sa. No. Čo? To častejšie mešká. OK. Okay, počúvate, bol... mne sa najviac páči, že vy ešte aj ste ten movement s tou rukou zvládili úplne rovnako. A ona. A to si spravili, že úplne na stotinu, na stotinu. To viacej vypije. Kto povedal prvý ľúbim ťa? Fúha, toto je veľké načretie do minulosti. To si nepamätám, ale to asi ksaj. Áno! To je viac poriadku, milovný. Ej, a máme tu prvý stret zaujímavý. Čo? Kto bude vo velení na opustenom ostrove? Vo velení? Áno, že kto to bude tam mať na starosti? Dobre, Luky. Aj napriek Survivoru si to stále ty. To má krajší zadok. Ono sa ešte nerozhodla. Ale dáva teba. Dobre, k tomu tak sa mi... Chcela teraz len spraviť, vieš, že on. Gesto. Ale ty máš taký. Nie, tak. Keby sme sa spýtali, že kto má väčší penis, to by bol horší. Pajali sme sa. V podstate ja som sa už aj zaľúbil tam, podľa mňa. Aj oženil. Aj oženil. My sme tam mali dokonca zasnuby a svadbu. A také takú farmársku. Áno, hej, akože okay. Farmársku, ale v podstate začalo to takým jokom. Večer sme modelovali také veci sliny, akože v rámci nejakej úlohy farmy. A počkaj, popíjali... počkaj, čo ste modelovali sliny? Modelovali sliny. Z hliny, ja sa ti rozprával, že ste modelovali sliny. Ja som ste nejako ďaleko pokročili na tej farme. Koko, za to by som povedal, že ty skrupiny budeš modelovať sliny poznať. Na prvom len tak. Všetky riady máme doma. Že mama, keď sa niečo rozbilo, tak čavo, chodí to domodelovať sám. Rančiarsky kruh, čaba, ješ, dobre. Odhlasovali nás ako keby. Krása. A zároveň sme vyhrali romantickú večeru na streche farmy. OK. A čo bola romantickú večer? Čo sa podávalo? To aj pizza a pizza? Víno? Pizza a víno. Ježiš, doma aj vám doniesli takto, akože, no, také, akože niečo, čo tam normálne nejete, hej? Áno. Akože objednali pizzu. No, tak, tak, podľa mňa, ale tam si to ceníš, ve? No jasné, to bol špeciálny moment, lebo pizza na farme, vieš, to je luxus, takže... A Luky tam povedal, že keď sa teraz zasvietia svetla, tak ťa požiadam o ruku. No. Okay, okay, a za 5 sekúnd sa zasvietili svetla. Čiže produkcia tiež počula, čo sa jedná. Ja keby, že mám byť priviazaný k Mišovi Totkovi na jeden týždeň, tak to za tú pizzu by mi nestalo. Včera som išiel so Samom cvičiť, prosím pekne. Teda nie, bol som u neho akože si dávať dokopy, že čo dneska sa ide diať. Mal som ich potom s ním cvičiť, že sme spolu dve hodiny a zdrhol som z fitka. Normálne sa otočil. Som povedal, že prepáč Samo, neviem, že to tak bolo. Počkaj, zastali sme pred fitkom. Mišo vystúpil som ja, vravím, do riti, kámo, ja nemám peňaženku, že musím sa vrátiť, bo tam mám kartu od posilky. Za 5 minút som naspäť, idem naspäť, vrátim sa, Mišo, hľadám po posilke, otvorím telefón. Išiel som domov, kámo. Ty si tam požiadal oficiálne o ruku, no oficiálne ako farmovo o ruku, a tým hlineným prstenom, čo si ukul, či neukul, no, upiekol. Upiekol? Kovač. Kovač. No hej, ale mal som ich 3, lebo... Salamali. A salamali. Všetky sa zlomili, ale potom som spravil taký, že si ho dosť dlho nosila aj po farme. Hej. Ešte wow. Ho má asi dratený. Aj doma, taký z takého drotu. Ja, že už nie z hliny. Áno, áno. Krásna pamätka. OK, dobre, takže dali sme sa, bola strecha, a odtedy ste už akože, potom ste mali 3 týždne, potom ste mali svadbu, a akože tú s farmovou, nie? Dobre, to chápem. Aha, aj. A už to bolo akože také, že už asi aj by sme boli pár aj po farme? Ale čo si. Či to bolo ešte len také, to že bolo všetko nič. Akože v rámci srandy tam. Aha. Ja, ty si to stala drovať vtip. To nie je taký vtipný ten chalán zo spiske. Že produkcia, že takého vtipného, dobre, že som poslali, že sa to ale nedobím. Sa mi páči, že ste to veľmi rýchlo pochopili. Ale čau, zalúbený, vieš, 3 prstenie je spravil. Štvrtý z druhotu. A ono, že kurva, mami je tu v pohode, vtipný chalán, jak svinia, je to, že super, že sa baví. Ale najhoršie na tom bolo, že ja som bol dovtedy akože s každým v pohode, s každým som rozprával, vieš, a automaticky, ak sa namotáš na nejakú babu, tak už sú ti ostatní akože uprdele. Či chceš, či nechceš, je to tak, kapíš, namotávka na babu, čiže ja som úplne vedel, že v rámci tej hry, v rámci hry Farma som akože mimo teraz aktuálne, že moje, úplne už to je jedno, čo za to robí. Šance na výhru sú totálne obmedzené, lebo v podstate viem, že to nerobilo dobrotu, že ostatní to začali riešiť, že čo to ukážu s nami, nerozpráva, je tak, že mám akseniu. A zase z druhej strany, tu som nemal takú podporu, sa začala ešte otáčať, že no vieš čo, už sa moc približuješ, daj mi pokoj. Si šiel na farmu s priateľom?
Áno, ale akože my sme boli vtedy spolu, potom sme sa rozišli a potom vlastne mesiac pred farmou sme sa znovu dali dokopy. No, ale akože s Lukým som si tam stále rozumela, proste sme tam jeden druhého vyhľadávali, ale ja by som niečo také proste nespravila. No a keď sme vyšli vonku, tak som proste zistila, že ten priateľ na mňa nečakal, keď som bola na farme. No a tým vlastne... A ja som čakal. Ale ty si čakal. A Luky čakal. A mali si sa bez peňazí, bez výhry, ale čakal. Jediný prvý. S troma prstenami hlinenými. A štvrtý druhotený. Pripravený, stále pripravený. Ej, tak sme sa stretávali potom aj po farme a potom sme sa dali dokopy. Aj sme sa snažili zorganizovať chatu pre všetky. Takú farmársku, hej. Ale zrazu tam začali ľudia opúšťať skupiny. Urobili ste dojem, evidentne. Akože ja som nezaložila tú skupinu, tak myslím, že celkovo, že farmári, že sme sa snažili. Áno. No, nevyšlo to. No počkej, normálne si spravili akože group chat, že kto ide na chatu a keď už bolo akože sednutý dátum, tak začali lívovať ľudia skupinu, no, to dosť tvrdé. Fú. Počujete ešte k tým peniazom, lebo to má celé. Nie, teraz vážne. Zarobiť, teraz vážne, akože dobre, výhra on je pekná. On bol na stretnutí Fight Night Challenge teraz a není úplne načený z tej provizie, tak chalán by si chcel trochu niečo dohodnúť. Počkaj, ja neviem ešte. Ja ešte nemám o financiách ešte. Sme sa nebavili. No ale nemám z teba pocit, že oni... by ste mali, nemali finančné problémy doma s Dianou. Ja mám pocit, že mi ani nechcú zaplatiť. Že sa teba zmáruj sa, že? Hej, mňa iba... Ako, on hľadá iné, že super, a tak keď bude po peniazoch, príde otázka, že... Prosím vás, vyzvite ma niekto. Že ako veľa sa Lukáš doma bije, že či by nechcel sa pobudeť. No, uprednostňujem ženy. No poď finančne. Ja som sa chcel opýtať, že vlastne aj človek, ktorý vlastne ide do tej farmy, či dostáva niečo aspoň za účasť. Bizár je, že sám bol bez servítky minulý týždeň. Takže on akože chudák dostáva akože kapky, jak svinia. Počúvate, ja už chodím po všetkých reality show. Čo zarobil. Toto sa ani netočíme, ale chceme zistiť inside, že jak tam sa tam dostať a vyhrať si šajbnú si 20 litrov. Nie, peniaze sú naozaj druhorady. Či Luky bol tvoj jediný nápadník na farme, lebo ty si krásna žena teda, my z Bytča, sme sa dozvedeli. Tomu sa ešte povenujem. Tomu sa ešte povenujem, lebo to je bizarný. To musíš vysvetliť. To je bizarný titul, ktorý nie každý má. Takže chcem sa spýtať, že či toto bol... Ty si mal ešte dlhé vlasy, dobre si pamätám? No, na farme, ty, ako tento plavovlasý muž, či bol jediný, ktorý sa tam o teba zaujímal? Nebol. A nebol ani prvý. Hneď prvý deň. Hneď prvý deň? Sme tam mali takého Matúša, no a my sme boli sluhovia. Hneď vlastne prvý týždeň. Okay. Sme boli určení za sluhov a spali sme hore v takom holubníku a vtedy to aj dali do telky. Že... Tak sa chopil príležitosti. Hej, takže musíme spať pri sebe, že lebo... aby som sa nebala. Ježiši, a tak v kuse to, akože... Ono to bolo s ním strašne vtipné, že on bol vtipný a on v kúsek, Ksenia, daj mi pusu. A ja že nie. Koľko nejaký dobrý ale... vtip. Ty ma je napadlo, to ja budem hovoriť v meste dievčatá. Daj mi pusu. Daj mi pusu. No. A keď ja som povedala, že nie, tak šiel za Katkou. A on takto nás chodil vlastne medzi nami dvomi, skúšal. No. Dobre, takže on bol prvý, akože v holubníku. Prvý v holubníku nebol podľa toho, čo. Je tam strašná tá stigma, že vlastne by ste stále dokonali kvôli tomu ako zdelanému fejmu a kvôli tomu, aby ste pokračovali akože na tom hype a boli akože párik, čo vy ale nejste, lebo to už je akože, a je také, taký štandard, že sa rozchádzajú potom halabala po troch mesiacoch. No. Takže, no ako ja si dovolím tvrdiť, že v podstate áno, pred nami vznikli nejaké páry, ale presne ak sám hovoríš, že to bolo možno trojmesačná záležitosť a padlo to. Čiže my sme boli kvázi, nechcem to tak povedať, ale dá sa povedať, že jedni z tých prvých, ktorí ako keby dlhšie vydržali po tej reality show, lebo Love Island a tieto všetky boli až po nás. A či sme to spravili kvôli fejmu, to nikto z nás nemohol vedieť, lebo nebol príklad, nebol žiaden precedens, že a keď vydržíte dlho, tak bude to mať nejaký hype, že v podstate my sme boli spolu preto, že sme chceli byť, že sme si našli k sebe cestu a nebolo to vôbec ten... Tie veci prišli až potom, ktoré my sme možno nečakali a potom to bolo niekedy aj tak vidno, že už ako keby niektorí ľudia potom boli pary, ktorí to robili kvôli fejmu, poviem rovno, jak to cítim. Počkaj, ja som si raz, keď som bol mladší, hovoril, že žena, ktorá si pradne na prvom rade, že v momente si ju berem, že v momente to je ona, takže ak je to aj skoro, tak akože len akože rešpekt voči tebe, že si prelomila tie lady. Chápeš, no skoro. Kedy to bolo? Ježiš, tak to ti neviem povedať. Co, aspoň akože... Nie každý to má zapísané. Mám počas... Nerad ti to oznamujem, ale budete asi s Diankou jediný s tým diarom. Premýšľali sme, no veľmi, že či sa presťahujeme do Bratislavy alebo do Žiliny.
A vy teda ste na to Žilinu hrdí, že veľmi dobré rozhodnutie, teda tak ste mi to odprezentovali, keď som vás pýtal. Akože je to fajn, nesťažujeme sa, sme s tým v pohode a auto lepšie, že nie sme jak všetci v Bratislave. Ja, mne sa najviac ráta, ako ľudia zo Žiliny musia vysvetľovať, prečo nebývajú v Bratislave. My sme s tým v pohode, ako keby to bolo niečo strašné. Ja keby bývali na konci sveta. Hey. Ja som raz moderoval pred rokmi misku. Ale to bol, aha, to bola, to bola, áno, to musel byť kurva drahá miska. To bola miska Banskobystrického kraja. No. To si zorganizoval Marian Kotleba, prosím pekne. Ja, ty moderoval? Ja som to moderoval. Veľmi rád, že tu s tebou sedím. To je krásne. Ale no. Prestaň, každý nejako začínal. No. Top zažitok viem. No, počúvam. Lisabon, Vianoce. My keď sme vyražali na trip, tak sme vôbec nevedeli, kde budeme tráviť Vianoce a sme sa smiali, že čo si zrobíme, šalada, risku, alebo čo vieš. Že... A nakoniec sme ich stravili na takom veľkom parkovisku v Lisabone, blízko centra. A bolo tam asi 10, 12 takých karavánov, ako keby ľudia v našom veku, ktorí takto cestovali, ale boli to v podstate ako keby ľudia, ktorí takto žijú a robia nejaké performance na ulici. Čiže živia sa na ulici, okay, niečím, ale tak si zarábajú, vieš, drobné. Ja som proste bol s Čajou v karaváne, keď sa ona mi otvorí takú taburetku veľkú a plná taburetka 2-eurových mincí. Čiže toto bol ich príjem. A tam akože brutal. Všetci sme spolu travili Vianoce, spoločne sme sa poskladali na jedlo, na všetko. My sme mali centrálu, to bol najväčší vianočný darček, oni odpadli, že máte centrálu, wow, počúvaj, všetci z aut, čo mali z tých karavánov, nakoniec tam bol počítač, hudba, všetko. Akože, aby ste mohli elektrinu mať, hej? Hej. A úplne, akože ľudia, ktorí v podstate nemali nič, to je tiež taký jeden veľký príbeh pre mňa, ktorý mi veľa dal, že ľudia, ktorí v podstate nemajú nič a žijú na ulici, tak ti odozdajú toľko veľa, čo proste ti neodozda niekto, kto ti dá do ruky nejaké prachy alebo ťa povozí na neviem akom aute. Akože top zažitok určite. A vy ste sa ale obaja dostali do farmy, tak musíte trošku tušiť, že čo je taký ten kľúč, čo treba mať, čo treba vedieť, aby ste zaujali a dostali sa tam. Lebo že možno niekto tiež chce ísť do farmy a nevie ako. A čo by... Hej? Tých 75 000 ku mne stále prehovorí. Nie. Ale že teda keby niekto akože chcel ísť do tej farmy, tak na čo sa má pripraviť? Čo má vyložiť? Akú kartu na stôl, aby mal väčšiu šancu sa tam dostať? Má podľa mňa žiť svoj život naplno celý čas a robiť niečo proste po čom túži. Lebo na tých castingoch sa ťa pýtajú, že proste na tvoj život, čo si zažil. A keď začneš rozprávať, vieš, že napríklad podľa mňa strašne pomohlo aj ten trip. Mm-hmm. Vieš, že som povedal, že cestoval som, hral som futbal a robil som na Prednej hore, že to sú také veci, ktoré sú zaujímavé. Mm-hmm. Takže myslím si, že je to o tom, že nemôžeš byť ako keby, že čo robíš, že jo, to nič, doma som, sedím. Vieš, že proste je to o tom príbehu. Dostane sa tam človek s nejakým príbehom. Jasné, my z Bytčaja a už je tam jasné, to je príbeh. To je príbeh samozrejme, že fú. Už sa to posledný krát spomenul, sľubujem, ale... No a Survivor sa končí, keď čo, odkeceť posledný? Teda predposledný? Tam nie, keď vlastne... zomre. To nie je fakt Survivor. To sa mu prestáva páčiť, lebo málo peňazí, ale veľa smrti. Koľko si schudla, je tu otázka zo štábu? No ja keď som šla tam, tak som mala takých 57. Potom som schudla na 49. A potom som kilo. Pribrala na 67. Na wow. 67? Ty si mala 67 kilo? No, ona je vo fit fáze. O 10 viac jak normálna váha. Vlastne za čiže tie 2 týždne som prebrala. Čiže taký jojo efekt sa objavil? No. Tak to je extra, lebo si zase vyváral. Ty si vlastne celú dobu varil asi, nie? Čo si, ona už prišla domov, už bola taká gulička. Áno. Ja som robil YouTube už pred farmou, ale v iných číslach trošku. Pomohlo. To bolo také pomohlo. Hobby. To bolo hobby. Ako to zhodnotila. Tak robil to tak z lásky viac. A tak... A zjavne tie čísla je trošku hore, odkedy tam figuruješ. Mám pocit, že... Tiež to pomohlo. Tiež to, ako má to nejaký ako efekt. Je to na tej analytike trochu vidno. Lebo veľa párov podľa mňa... Čo to si mal také hobby? Ty som nedošiel. Je tvrdé. A sa správaj, kamoško, lebo odídem. Aj s tvojim YouTube-om. To Rilke je virálne, to Rilke má brutálne veľa dosahov, čo si teda pamätám. Len na to, že tam iba plávaš. Ty tam vlastne nie si, lebo tam, ty tam vlastne ani nie si, tam nikto by ťa nespoznal, ale toho obrovského, čo to je, žralok? Či veľryba, žraločia, či také niečo? Shark. A žralok veľryby. A jak sa ti podarilo, lebo ty tam tak plávaš, že, no vy vidíte, jak to je, samo ja ti to vysvetlím, že ona tam plutvuje a vedľa nej plutvuje ten veľšark. Aha, čiže spolu vy si idete, hej? Akože ono to video je
tak, ale v skutočnosti sme tak plávali. No. Aha, čiže ale... to sa točilo horizontálne, sa to prehodilo. Hej, lebo... Lebo Rilko. Som to tak musela nejak vystrihnúť. A Valšar nevedel sa spravať. Lebo... On nevedel, on nejak ľudí, že dáš mu kameru a vieš, jak točí, vieš. Pohrozíš mu, že mu odídeš z YouTube a on to spraví, vieš. Debil, to tiež robí, jak hobby, vieš. Koľko, ak to nie je tajné, ste museli odviesť tomuto štátu? To bola taká moja prvá súťaž, to sa volalo, že super dievča byť. Čavo sa tam otrávil, dogrcal, išiel na, normálne do nemocnice. Normálne baba vyšla z lode a ju zložilo jak papier.